Čaute, vítajte u čtvrtého vlogu! Proto čtvrtého, lebo víte, že prvý, druhý, tretí budeme za sebou! A dneska to točím preto, lebo teraz mi vlogy za sebou tretí a štvrtý, pretože tento bude o rozprávaní problémov a neviem, prečo vám hľadíte sluchatka. Dobre, prečo problémy? Pretože máme zavírustovaný počítač a bude treba odstraňovať veci, takže momentálne Minecraft Let's Play nebudem točiť a ja sa nemôžem baviť. A mne osobne to štve, pretože som to mala skôr veci rozhodané a proste mňa to štve. A keď si myslíte, že nemám čo kúpiť si, toto tričko nosím. A videla si moju prvú scénku. Tož asi tak. Ale vlogy budú vycházet, takže se nemusíte obávat, že nebudú vycházet a právě to musí být tam hodně. Takže toľko problémov je tu a neviem, ešte neviem, či tu taký zapoviem. Ešte vám dám jedno oznámenie, ideme na výlet nedeľu útorok a dúfam, že sa vám z výletu páči, ale na to ešte netočím, pretože ešte vám neznám. No dobre, takže to bolo z dnešného videa všetko, ja vám ďakujem, že ste si ho pozreli, ak sa vám video páčilo, like, ak sa vám video nepáčilo, tak dajte dislike. OK, takže to bolo z dnešného videa všetko, ja sa s vami učím a s tým čau.